Určite ste sa s tým už stretli, zase ďalšia téma o dverách. A teda, prečo sa dvere časom zle zatvárajú? Každý, kto máte hlavne dom, pretože vchodové dvere do bytu my nemontujeme, ale ak máte dom, tak určite ste sa s tým stretli, že sa dvere zle zatvárajú. Ten dôvod môže byť ten, že sadnú dvere, a ak to je hneď po montáži, tak je možné, že trošku vám dvere sadnú na tej pene, ono my ich vypodkladáme tie dvere podložkami alebo vo väčšine prípadov podložkami by sa mali vypodkladať, aby vlastne keď sa zapenia, tak aby sa nestalo, že by nejakým spôsobom dvere sa dali, ale keď dvere otvárate, zatvárate alebo necháte otvorené, tak majú tlak v tom krídle, tak je možné, že troška sadnú, tak teda, ale dá sa to vyriešiť, vysvetlím. Opotrebovanie kovania, keď máte zase dvere už niekoľko rokov, tak je možné, že sa vám kovanie opotrebuje, že idú ťažšie otvárať, ťažšie zatvárať a že možno drhnú na spodu. Takže to môže byť tým, že je opotrebené kovanie. No a aj zmena teploty, pokiaľ vám na dvere páli slnko celý čas, máte či už plastové alebo hliníkové dvere, hliníkové sú odolnejšie voči plastovým na toto krútenie a na to šúchanie, ale môže sa stať, ale dá sa všetko doštelovať tak, že to môže byť aj zmenou teploty, že sa dvere zle zatvárajú. Všetko sa dá vyriešiť nastavením, takže ak máte takýto problém, čo som vymenoval, tak kľudne na www.doner.sk, tam sa môžete objednať na servis okien, dverí, pokiaľ máte chalupu a robili sme vám okná, alebo sme aj okná nerobili my, tak vieme vám doštelovať aj od konkurencie, pokiaľ firma už neexistuje, už aj takí ľudia nám volali, že proste po 10-15 rokoch robila nejaká firma pred 15 rokmi, už neexistuje, takže či by sme vám neprišli doštelovať okná, dvere, premázať a tak ďalej. Samozrejme prídeme, napíšte www.doner.sk alebo tu do správy, alebo do komentára, ja sa vám ozviem. Takže všetko toto robíme len a len pre vás a dokonca aj s radosťou.